teraz na Elaidu, na turistickom rezorte, takže sa môže piť, sa môže chodiť všade v plavkách, sme bývajú domáci, ale sme tu teda iba na pár hodín. Máme tu vlastne v scéne, že švédske stoly akože na obed, potom máme vlastne snack a alkoholické a nealkoholické drinky, potom tu máme uteráky, a môžeme teda využívať bazén. Išli sme sem cez jednu Češku, ktorá býva na Maldivách, Darabla, robí také rôzne exkurzie a napríklad aj na tento rezort, potom rôzne šnorklovanie, delfíny, žralokov a to ideme ďalšie dni, takže to tam uvidíte. No, takže tu je takto bazén s nejakou reštikou, tu sú chatky a more. Takáto večerná zábava. A nemůže to vylejst nahoru, že ne? Dali sme si deň pauzu a potom sme išli na ďalší výlet. Išli sme pozrieť Manty a Sandbank. No a aj delfíny sa nám ukázali. My sme teraz na Sandbanku, tu máme loď, na nás čaká, my tu máme takto pripravené, že jedlo, dážniky, tu je to jedlo. Niekedy to tu zaplavuje, takže to musíte mať takto troška vo vzduchu tie veci. Ale je tu pekne. Ale dosť ľudí, nemyslíte si, že tu budete sami. Tu sa čaká do radu na fotku, pretože tam lieta dron a oni sa tí ľudia natáčajú.
No, tak dneska nám prší už tretí deň a dneska teda prší asi, že úplne najviac. Prší úplne celý deň. Museli sme zrušiť jeden výlet na delfínov, pretože delfíny, keď je nepekné počasie, tak na delfíny sa nechodí. Tak sme išli iba na žralkov. Boli sme tam, že dve. Ja a moja teta. A z toho som sa kúpala iba ja. Takže to bolo také, že VIP. Let me take a video. Say hi. Say hi. Say hi. Odporúčame vám doniesť nejaké topánky, že? Ukážte sa, že ve stane. Samá modrina, dobúchané nohy, dotrieci tam. Au. Bola nám odporúčaná táto aplikácia, pretože vraj taxíky sa vyplatia cez ňu najviac. Z Maldív sme odlietali skoro ráno, takže sme si na tomto ostrove Hulhumale, na ktorom sa nachádza aj letisko, prenajali ubytko na jednu noc. Aha. Tuto môžete vidieť verejnú pláž, kde je dress code. Takže v Abu Dhabi nás čakal ďalší, tentokrát 9,5 hodinový layover, takže sme si dobrali Uber a išli sme do Marina Mallu. Máme 9,5 hodinový layover v Abu Dhabi, tak sa to snažíme nejak užitočne využiť. Boli sme v Marina Mole, boli sme na memoriále šejka Zájeda, boli sme si to proste tuto prejsť, nejaké tie veci. Teraz ideme na nejaký viewpoint, odkiaľ budeme vidieť na takú pláž a za tým tie mrakodrapy. No, tak sme boli v obchode, kúpili sme žiletky, lebo tak do lietadla som si žiadnu nebrala. Som sa bala, že tu nekúpim, ale hneď v prvom markete mali, takže výhra. Bola som trocha na nákupe, tak vám idem povedať ceny tých vecí, ktoré som si aspoň zapamätala. Takže napríklad takáto 60-ka, 200 ml stojí $4. Potom takéto mentosky stoja 6 rupí, potom takéto po slnku aloe vera, keď sa spálite, lebo som sa spálila aj včera, aj dneska, tak som sa kúpiť, stojí $8. Moja mama ochorela, takže tento citrónový čaj je za $3. Potom ešte sme boli kúpiť toto na alergiu na slnko, lebo moja sestra je úplne opuchnutá a toto zase ďalšie pastilky, teraz nemáme už Strepsils, máme niečo toto lokálne a toto všetko za 41 rupí, takže prekvapivo lacné.
Keď sme sem prišli, tak som kupovala jeden krém, túto 50 90 ml za $11 a včera, čo som kúpila 200 ml 60, tak iba za $4, tak neviem, ale sú tu aj lacnejšie aj drahšie krémy. Potom teta má niečo na perách, tak v lekárne nám odporúči vazelínu, tak za necelé $2, takáto malinká. Hygienické potreby pre ženy $2, alebo teda 30 rupí. Zatiaľ to vyzerá tak, že lekárne je náš najobľúbenejší obchod, lebo dobre, museli sme skúpiť ďalšie tabletky do hrdla a do uší za 20 rupí, čo je v prepočte $1,3. Dobre, takže 5 magnetiek a tento obal na kryt $24, samotná magnetka $4, tieto dve sladké veci $3. Ne, hlava ustane a tu mám len meso.